Takže, čo to tu máme dneska? Ukážeme si, ako si vytlačíme šťavu z hrozna. Biohrozno z ovocovej záhradky. Naukladáme si zo pár kusov respektíve na kuchynskú utierku. Použijte nejakú starú, ale pevnú, bez dier, aby to vydržalo. Tak, dáme si tam pár kusov, rohy chytíme pekne spolu k sebe, podložíme si na dobku a začíname točiť a lisovať. A to je nádhera. A silno, dámy, zverte do rúk mužom. Toto si vyžaduje trošku sily, ale vynaložené úsilie stojí za to. Pekne postláčame, rozpučíme bubuľky. Takto všetko prstami pekne prejsť a potom opäť zatočíme a šťavička sa nám rinie. Ešte stále ide. Chvíľočku to trvá, ale výsledok stojí za to. Neprichádza hrozno do kontaktu s kovom ani šťava, takže nestrácajú sa v podstate žiadne vitamíny, ako keby ste to dali na mlynčeku alebo odšťavovali. Takže toto je paráda. No, výborne. Odplácime sa. Pohár. No, kto by si pochutnal? Ja teda áno, na zdravie. Ale sila.